tým analytikov a analytičiek Think Tanku Stratpol a nášho Slovenského inštitútu pre bezpečnostnú politiku v spolupráci s nástrojmi platformy Blbec Online analyzovalo a sledovalo teda komunikáciu prezidentských kandidátov na Facebooku. Tejto komunikácii sme venovali pozornosť preto, pretože Facebook využíva ako hlavný zdroj informácií až 40% Slovákov, preto je to významný prostriedok. Čo sa týka dát, zbierali sme dáta za obdobie od 10. januára do 10. marca a do porovnania sa dostali 5 najsilnejší kandidáti, ktorým prieskumy predvolebné dávajú najväčšiu šancu na postup do ďalších kôl. Čo sa týka Mariana Kotlebu, sledovali sme jeho fanúšikovskú stránku, pretože vlastné konto na Facebooku nemá. Tie zistenia sú pomerne zaujímavé a ukazujú rozdiely medzi jednotlivými kandidátmi. Napríklad, keď sa pozrieme na kategóriu emocionalitu príspevkov, to znamená, akým spôsobom títo kandidáti hovorili o témach, vidíme, že jednoznačným lídrom v pozitívne vedenej kampani je Maroš Šefčovič, u ktorého až 2/3 príspevkov boli ladené pozitívne. Za ním nasleduje Zuzana Čaputová a Bela Bugár. Naopak, negatívne komunikoval najmä Štefan Harabin a Marian Kotleba, kde negatívne príspevky boli zhruba každý tretí. Čo sa týka interakcie, jednoznačnou líderkou rebríčka je Zuzana Čaputová, ktorá vo sledovanom období dosiahla takmer 500 000 interakcií. V tomto rebríčku došlo k posunu najmä v druhej polke februárového týždňa, kedy teda Zuzana preskočila všetkých ostatných kandidátov a dovtedajší líder Štefan Harabin ustúpil do úzadia. Zároveň teda sme sledovali aj to, akým spôsobom kandidáti mazali komentáre a príspevky na ich profiloch. V tomto rebríčku opäť vedie Maroš Šefčovič, ktorého admini jeho konta zmazali až 43% komentárov a za ním teda nasleduje Bela Bugár, kde bolo vymazaných až 41% komentárov. Čo sa týka formátu, akým kandidáti komunikovali, najčastejšie teda to boli fotografie, či už teda to boli fotografie samotné. Facebook prevalcovala Zuzana Čaputová s fotografiou so svojím priateľom, naopak u Štefana Harabina bodovala otázka, prostredníctvom fotografie, teda anketa, aby ľudia hlasovali, či by boli za adopcie homosexuálnymi pármi. A v prípade Maroša Šefčoviča to bola anketová fotografia, kde sa pýta ľudí, či chcú, aby malo Slovensko prezidenta, ktorého pozná svet. Viac informácií o tomto prieskume teda môžete nájsť na našej webovej stránke.